prvom rade z pozície predsedu SNS gratulujem každému, kto získal mandát do Európskeho parlamentu. Politika v Európskom parlamente je založená na účasti vo frakciách. Jednotlivec v Európskom parlamente nič nedokáže. A ja môžem povedať za SNS, že sme veľmi hrdí na to, že sme dosiahli vznik koalície, ktorá zastavila progresívny liberalizmus na Slovensku a mali sme ambíciu byť členom frakcie ID v Bruseli, ale ľudia rozhodli ináč. Ten odkaz, ktorý sa k nám dostáva, je, že SNS získala dôveru v parlamentných voľbách a ľudia nám podľa nášho názoru odkázali, aby sme zotrvali v tejto vláde, spájali viac koalíciu, pracovali na zákonoch a ja poviem za seba ako predsedu SNS, je to pre mňa aj veľké ponaučenie pri tvorbe kandidátky. Je pravda, že po 2 neúspešných bojoch do Európskeho parlamentu som mojich kolegov požiadal, aby v čo najväčšej sile sme zabojovali o európsky mandát. Ale nie je problém uznať, že ľudia sa rozhodli ináč. Ja nemienim rozhodnutie voličov spochybňovať. A samozrejme, čo sa týka práce v tejto koalícii, sme pripravení ďalej pokračovať, či už v legislatívnej činnosti, alebo v otváraní tém, ktoré sa od národného vlastníckeho bloku očakávajú. Chcem však povedať, že očakávame aj od zástupcov národných vlastníckych síl, ktorými dnes sú Republika, že sa etablujú v štruktúrach Európskeho parlamentu, že pán Uhrík a Mazurek ukážu akceptáciu v Európskom parlamente a že ten národný hlas neskončí v Dunaji, pretože individuálne konanie v Európskom parlamente nie je možné. Tú zodpovednosť prebrali na seba, takisto šťastie voliči Smeru a my zasa nás povieme, že pravdepodobne pri tvorbe ďalšej kandidátky budeme poučení aj z toho, že nie je na mieste ísť úplne v plnej sile, pretože to mnohí voliči nepochopili. Čo sa týka voličov, chcem v mene nás poďakovať za každý hlas, ale na druhej strane sa aj ohradzujem voči tým, poviem, politickým analýzam alebo útokom do nás, pretože je veľký rozdiel parlamentné voľby, komunálne voľby a eurovoľby. My vnímame náraz vlastníckych hlasov, či to sú vo Francúzsku naše partnerské strany Národný front, alebo sú to strany v Rakúsku Freiheitliche Partei Österreich. A máme za to, že, tak ako som povedal, túto zodpovednosť na seba teraz prebrala Republika. A Republika musí ukázať, že nie je izolovaná v Európskom parlamente, pretože ak by to tak bolo, tak tie hlasy sú stratené. Čo sa týka koaličnej rady, môžem vás informovať, že máme za sebou rokovanie koaličnej rady. Dohodli sme sa na priebehu schôdze, ktorá nás čaká. Sú tam návrhy, ktoré vrátila pani prezidentka. Čakáme vrátenie náletových drevín. Vrátila medvede podpísala, ale vrátila nám zákon týkajúci sa Fondu na podporu umenia a mnohé iné veci. To budú prvé body. Chceme pokračovať rokovaní o zákone RTVS. Bavili sme sa o zákonoch o Lex Atentát. Sú tam aj legislatívne návrhy Slovenskej národnej strany na povinnosť opravu médií, ak sú publikované články, ktoré sú v rozpore s pravdou a mnohé iné veci. Súčasne sme sa dohodli aj na letnom rokovaní koaličných rád na príprave mediálneho úradu, ktorý dlhodobo avizujeme, ktorý by dozeral na mediálne prostredie a nahradil by Radu pre mediálne služby. Zasa nás sa chcem povedať, že sme stabilným a jednotným prvkom tejto koalície a pre nás je priorita stabilita koalície, podpora súčasnému premiérovi a všetky ostatné otázky verím, že si v letných mesiacoch vydebatujeme. Ďakujem pekne. Dámy a páni, chcel by som nadviazať. Samozrejme, že ďakujem aj ja osobne, ale aj ako kandidáti na kandidátnej liste najstaršej slovenskej, historicky najstaršej strany.
v týchto eurovoľbách. Samozrejme musím zdôrazniť, že my túto kandidátku sme v podstate skladali ešte pred voľbami do Národnej rady, kedy sme sa dohodli na nejakom kľúči a bolo nám všetkým zrejme a jasné, že už keď sme zastávali aj funkcie vo výkonnom aparáte štátu, že bude ťažké ľuďom vysvetliť, že prečo vlastne ideme aj do eurovolieb, ale bola to súčasť dohody, ktorú sme absolvovali a môžem ubezpečiť úplne všetkých, že rozumieme tým, by som povedal, názorom ľudí, ktorí hovorili, zostaňte vo vláde, nekandidujte. Dokonca ja osobne som aj zažil, že priateľ kňaz Marian Kufa vyzýval vo videu ľudí, aby ma nevolili, aby som z vlády neodchádzal. To, čo chcem povedať, je absolútny záväzok pokračovať v tejto vláde. Gratulujeme všetkým, ktorí mandáty dostali. Chceme ich vyzvať, aby si uvedomili, že naďalej zostávajú slovenskými občanmi, teda veríme, že nimi zostanú aj srdcom a že budú naozaj predovšetkým hľadieť na záujmy Slovenska, pretože to, čo v Európskom parlamente sa častokrát príjme, je v priamom prenose niekedy až ekonomická samovražda na našom kontinente. Vidíme, akým obrovským spôsobom sa odlievajú investície z Európy, idú smerom do Ázie, do Ameriky. To všetko bude mať nedozierne následky na životný štandard v Európe, preto chceme a budeme komunikovať, verím, aj s našimi europoslancami. Ja ako podpredseda vlády a minister životného prostredia chcem ubezpečiť, že vediem veľmi intenzívne debaty na pracovnej úrovni aj s predstaviteľmi Európskej komisie. Bol som teraz 3 dni v Bruseli. Dohodli sme veľa postupov, ktoré majú za cieľ čo najviac zvýšiť efektivitu čerpania eurofondov. Aj preto na koaličnej rade napríklad som informoval o tom, že posuniem zákon o posudzovaní vplyvu na životné prostredie na septembrovú schôdzu, aby sme boli absolútne zajedno, že komunikujeme s Európskou komisiou vo všetkých tých častiach, pretože Európska komisia plne uznáva, že ten rigidný zákon, ktorý tu likvidoval vyslovene povolovacie procesy, Slovensko musí zmeniť a aktívne som navrhol, že budeme tento zákon predtým, ako ho definitívne schválime, s nimi konzultovať. Rovnako musím povedať, napríklad, myslím, že denník Gen má práve veľký bombastický titulok, že čo si myslí zahraničie o Tarabovi a hovoria tam o tom, ako sú výhrady voči nášmu zákonu o medveďoch, tak môžem oznámiť denníku N, že dnes sme dostali oficiálny list z Európskej komisie, kde schváľujú náš zákon o odstrele medveďov, že v súlade s európskou legislatívou. Takže pekne takto zo dňa na deň budeme vždy profesionálne vykonávať funkciu, na ktorú sme dostali mandát a našim naozaj obrovským zadozučinením bude, keď vláda Slovenskej republiky bude pretavovať svoj program tak, ako je schválený. Som veľmi rád, že koaličná rada prebehla v absolútne dobrej atmosfére. Zhodli sme sa na kompletnom fungovaní nielen teraz počas parlamentu, ale najmä počas letných prázdnin dotiahneme všetky aj personálne otázky, nielen vo vedení parlamentu, ale naprieč v podstate viacerých inštitúcií v štáte. Takže veľmi oceňujem aj prístup našich koaličných kolegov. Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte aj mne sa v prvom rade poďakovať všetkým voličom a všetkým, ktorí nám dali naše osobné krúžky. Tak ako sme avizovali, že ideme len potiahnuť kandidátku, tak sa nám pravdepodobne aj naplnilo. Bolo to trošku, dá sa povedať, také kontraverzné v tom, že mnoho ľudí ma zastavilo, že my vás nejdeme krúžkovať, my chceme, aby ste ostali a robili prácu pre nás, o čom svedčia aj krúžky u mňa v obci, tie preferenčné, že nechceli prísť o svojho starostu. Čiže skutočne v pobytke sa vraví, každý generál je múdry. Je to na ponaučenie do budúcich eurovolieb. Slovensko si troška ešte stále neuvedomilo, keď v rámci Európy všade vyhrávajú vlastne strany, ktoré hája národné, suverénne záujmy jednotlivých štátov. Akurát na Slovensku sa stalo, čo sa stalo. Bohužiaľ, jedna vec je vždy tá istá, že vlastne naši voliči toho národného, sociálneho, kresťanského spektra nejakým spôsobom stále bagatelizujú eurovoľby. Hoci progresívno-liberálni voliči tam sú nastúpení do nohy. Skrátka, odzrkadlilo sa aj to, že ma vypli z Facebooku, zo všetkých sociálnych sietí, ktoré vlastní naša slávna Meta, proamerická spoločnosť na Slovensku ovládajúca záujmy a posudzujú to, ktorý politik bude a ktorý nebude, skrátka zvýrazňovaný na sociálnych sieťach.
Pretože ja som avizoval, že spravím všetko preto, aby sa ľudia Hojsík, Viezik a spol nedostali do Europarlamentu, ktorí Slovensko hejtujú, ktorí Slovensku vytvárajú všetky administratívno-legislatívne prvky na to, aby sme boli postihovaní za našu legislatívu, ktorú tvoríme tu v parlamente. Som ale rád, že sa tam dostali poslanci Smeru, poslanci Hlasu, ktorí ich počtom minimálne dobehli. A verím aj ostatným stranám, ktoré sa dostanú do tohto parlamentu, v tomto prípade vkladám aj do Republiky veľkú nádej, že tam nebudú len do počtu, ale že skutočne zastanú tú politiku, ktorá sa od nich očakáva, začlenia sa do frakcií ID a budeme očakávať, že splnia aj našu úlohu, kde naša národná strana mala vlastne vojsť do parlamentu, hájiť suverenitu Slovenskej republiky ako takú, pretože je to veľmi, veľmi podstatné. Budete svedkami najbližších 5 rokov Europarlamentu, ako my zákony predkladáme v tomto parlamente, našom národnom, sú potýkané väčšine s parlamentnými názormi a legislatívnymi názormi z Bruselu, že sú, dá sa povedať, koľkokrát prísnom rozpore. A my tu máme znemožnenú prácu. Bude na našich poslancoch, ktorí sa dostali práve tam za spektrum sociálne, národné, kresťanské, aby obhájili našu prácu v našom parlamente. Lebo ako povedal pán minister, podpredseda vlády, že jednoducho naša legislatíva bola prehnane nastavovaná voči legislatívam Európskej únie, čo sa týka ochrany životného prostredia. Všetky tie procesy boli pápežskejšie ako pápež. Slovensko na to doplatilo mnoha rozmeroch, čo sa týka likvidácie národného hospodárstva, trhovej nejakej konkurencieschopnosti, či už našich prvovýrobov, či už našich poľnohospodárov, takisto lesníkov a celého tohto traktu, čo sa týka odvetvia Ministerstva životného prostredia. Čiže skutočne, vidíte, vyriešili sme medveďa, mimovládne organizácie, takisto budeme všetko preto robiť, aby stratili tento svoj vplyv, takisto budeme všetko robiť v oblasti médií, aby tu bola nejaká kontrolovaná časť ohľadom mediálneho priestoru, aby bol vyvážený, aby si tu niekto nemohol skrátka vyuzurgovať právo, či vypnú z Facebooku predsedu parlamentného výboru pre životné prostredie a pôdohospodárstvo. Skrátka, keď chceme mať ten rovnaký meter na každého, tak ten rovnaký meter na každého budú musieť práve zabezpečiť tí zvolení europoslanci a pevne verím, že sa tejto úlohy aj zmocnia a do toho im želám veľa zdaru. Ďakujem pekne.